Vítajte vo zvolenie, vítajte pri sledovaní druhého semifinálového zápasu v sérii medzi Zvolenom a Spišskou Novou Vsou. Belušová príležitosť, Trenčan pripravený, jeho úvodný zákrok. Hoci tá prihrávka do druhej vlny bola avizovaná, domáci si s ňou poradili až s vypätím všetkých síl. Pozrite sa na teraz nájazd Unterbrinkera. Ľubičková strela, pálil to bol. Teraz už áno, teraz už si zachytal aj golman z Spišskej Novej Vsi. Toto priťuknutie nebolo úplne šťastným riešením situácie. Zvolen príležitosti. To zakončenie Hecla bolo ešte zblokované. Spišiaci vybojovali puk. Veľká príležitosť Krmašiana. Biliakov prihrávka. Prešla k Nelisovi. Ten si to ešte dokázal prehodiť na forehand. Situácia dvoch proti dvom. Rebajová strela ešte pôjde do rážky. Nie, zadržal prihrávku. Počkal si na nakorčuľovaného Valacha. Pýtalo si to priamu strelu na bránku a samozrejme hrali v oslabení, ale mohli si nadrobiť o čosi viac. Vidíme, že však nikto tento zápas neberie na ľahkú váhu. A v akých emóciách sa hrá Rapáč proti Rauhauserovi. Trestné minúty sa ešte budú rozdávať aj po skončení času prvej tretiny. Poriadna chlapská pasovačka, nikto nechce povoliť. Ale v tom výborný braň Rapáč, už nieraz sme ho videli, prišiel, vyťahol chlapa, zobral ho, aby odbremenil svojich spoluhráčov z nejakej šarvátky. Džugan v presilovkovej formácii, Krmašianova prihrávka a pozrite sa na tú krásnu strelu Bodryho. Spišská Nová Ves vyhráva 1-0. Ale áno, hlavný faktor bol zmena pozícií oproti zaužívaným setupom, keď to môžem tak povedať na presilovke. Martin Revaj na modrej čiare, Kerbešian tam, kde je. Podľa mňa Zvolenčania, či chcú alebo nechcú, viac sa sústredia Martina Revaja, čo je prirodzené. A tým pádom sa otvárajú situácie pre ostatných štyroch hráčov. A na trestnej, takže viac menej vylútené. Heclová strela, ešte možnosť na dorážku. To bola strela Zuzina. A už mu veľa presilovkových sekúnd nezostáva. Na vyššie hostia prestriedali. Jedlička však nabral rýchlosť. Krásne solo Jedličku, perfektný Melichevčík. Zapätí šanca na dorážku Unterbrinker. Potrebujú sa dostať od mantinelu. Čo sa im v tejto chvíli darí. To bola obrovská príležitosť, z ktorej sa ocitol Bortňák po Majdanovej prihrávke. Rapáčovi pomohol Krmašian. Rapáč ešte sa snaží pretlačiť puk do bránky. Trenčan ho zachytil. Zdalo sa nám, že už ho mal v moci. A je tu dokonca prečíslenie dvoch proti jednému. Nelis. Nelisová príležitosť. Myslím, že Trenčan ten puk jemne vytlačil a doprial ho aj Bortňákovi, aby ten práve v tej chvíli nakorčuloval pred bránku. Krásna krížna prihrávka, príležitosti Majdan. Marcinek sa rozbehol na opačnej strane, zase Nelis. Má tam aj Rapáča, Nelis ide sám do koncovky. A naštartoval Nelisa, je z toho prečíslenie dvoch proti jednému. Majdanovi sa zaplietol puk a nestihol zakončiť. Duka zostal pri puku, naservíroval Henovi, jeho strela zrazená a Viedenskému odskočil puk, využíva to Ulander, jeho strela mimo. Ondra vytiahol puk z rohu, prehodil ho na Messnerovú hokejku, Messnerová rana, gól je vyrovnané. Hajnov, druhý gól v tejto sérii. Ale presne gól padol spôsobom, aký sme pravili, že to môže Zvolen zlomiť nejakým škaredým, odrazeným, ale poctivým gólom z predbránkového priestoru. Ak by ho niekto dal ešte v riadnom hracom čase, tak ešte možno sa pridá nejaký do prázdnej brány. Gilakuje, krásna príležitosť Revaja, fantastický Trenčan teraz vrátil Orebusovi dôveru. Bodry sa púšťa bližšie k bránke Zvolena, to bola strela Gilaka, hoci Revaj nastreloval, Trenčan má puk vo svojej moci, hoci to prerušenie prišlo o čosi neskôr, dobiedzali tam do ňoho Spišiaci, hľadali si voľný puk.
Melicherčíkovi puk ušiel, ale k Malinovi to nemusí, to bola veľká chyba Malinu. Melicherčík udržal nerozhodný stav po obrovskej chybe svojho spoluhráča z obrany. Modrú čiaru zakombinoval nakrátko s Messnerom. Krížna prihrávka, Bondrova príležitosť, Melicherčík drží nerozhodný stav. Čo teraz? Šiška, Šišková strela vypadla. Melicherčíkovi, ten sa to snažil obtočiť okolo bránky. Výborne bodrý v defenzíve. Tú Mudrákovú strieľanú prihrávku dokázal znegovať. A je tu prečíslenie s Pišťakov. Giliak minul z tejto prihrávky. Erbašianová príležitosť. Jedlička, Jedlička môže ísť do prečíslenia. Má tam Turnbola. Jedlička strieľal sám. Robo na strelenie, Unterbrinker, to bola veľká príležitosť na rozhodnete. Ešte opakovane pálil z backendu Turnbull. Viedenský, Bondrova strela, Viedenský sa tlačil do branky, dostal sa k dorážke. Opakované už nie. Sú tam na ľade tí istí hráči, z jednej a z druhej strany Turnbull páli, ešte jednička doráža, Turnbullova strela. Výborne Kupka, Unterbrinkerova strela, z ideálnej pozície bránku netrafil. Kuk dokutoval až do Giliakovi, Majdan má Bortňáka pred bránkou, vybral si Bodriho, kde je puk, má ho Trenčan. A v predĺžení aj predsa len väčšia šarvátka. Revaj šikovne prepustil aj tu prečíslenie troch proti dvom, Bodri v príležitosti, jeho backendové zakončenie, ešte sa za dorážkou hnal práve Nelis. Veru sa mu to oplatilo. Gólovo otvára sériu samostatných nájazdov. Peter Zuzin posiela zvolen do vedenia 1-0. Martin Revaj. No kde je puk? Má ho Trenčan medzi betónmi. Nie je to gól. A je tu Maroš Jedlička, ktorého si domáci fanklub pýtal. Ale Jedličkovi ušiel puk a nie zakončil. Muž, ktorý narysoval finálnu prihrávku na gól Bodriho. A predsedil svoju strelu cez Melicherčíka. Zvolen vyhráva 2-0. Nelis za Spišskú Novú Ves. Bránku netriafa, po troch sériách je tu vedenie zvolená 2-0. Ale nerozhodol, 2-0 stav platí. Tá čarcha okamihu je teraz na ňom. A zvládol ju, znižuje na 1-2. Juraj Majdan si to prehodil a to Unterbrinker nerozhodol. Môže dať tú pečiatku teraz Hecel. A aj ju dal úplne parádne. Vymiešal Melicherčíka, zvolen vyhráva 2-1 po samostatných nájazdoch. Druhý semifinálový duel na domácom ľade. Séria vyrovnaná 1-1. Rutinersky to zakončil na daný okamih. Zvládol ten tlak úžasne. Nervy si udržal. Poslal Melicherčíka, poď sem, kam deš, a krásne do prázdnej bránky zasunul. Poriadne nervy, to dnes boli vo zvolené. Áno, musíme povedať na daný priebeh zápasu prvé dve tretiny.